Čaute. Práve som bola sa testovať. Všetko v poriadku. Ježiš, čo som stlačila? Aha. Dobre. Všetko v poriadku. Mrkva v rádku. Jaj, takže môžeme ísť na to. Mám tu materiál veci na dosťahovávanie firmy. Pozriem, či si viem dať ruky, lebo slnečko dosť silno svieti. Aby neboli studené moje okurále. Čaute, čaute. Krásne sobotné ráno. Musím to troška zohrieť, lebo potom to tu cítim také ľadové na tých škranách. No. Môže byť. Kľúčiky máme, nažhavíme. My rozprávame. Dobre. Asi. Jak som sťahovala minulý víkend, tak som mala v rukách vyrezaných koníkov v dielni. A mal som ich vyrezaných asi 5, som proste, bola kto si objednával koníkov a vlečku za koňa a ja som vyrezala už celú dosku tých koníkov, že však to treba veľa, to ide pravidelne a ja som si bola tak istá, že ich mám v tej už novej, v novom sklade. Aj som ich tam hľadala a nenašla som, tak som ich potom znovu vyrezala. A poslala a teraz som našla v starom sklade koníkov všetkých 5, ak som ich hľadala. Tak som sa tak bavila, že áno, ja som vnímala, že ich mám, ale zabudla som, že kde. Som vedela, že som ich mala v ruke, že kam ich mám položiť. A som ich teraz našla, takže teraz si ich nesiem do nového skladu. A plus mám tu celú krabicu Pedigu. A asi takto materiálu, aby som mohla dať zase do poličiek a aby som vám to mohla z tohoto našeho úžasného výdajného miesta nového posielať. Čo budete dneska variť? Dnes je sobota, cária juchacha, ten nádherný deň. Ja už som vo svojom milovanom autíčku, vo svojom milovanom vojažeriku. Môj muž ho musel rozmraziť, že dal pod auto taký, nie olejový, ale taký konvektor, alebo jak sa tomu hovorí, taký radiátor. Musel rozmraziť filter, potom ho naštartoval a išiel s ním do opravy, aby vymenili ten filter, lebo boli vyššie mrazy, ako to auto, ako tá nafta u nás znáša. Naša nafta klasická znáša minus 15, no bolo minus viac. Takže primrzli trubky a primrzlo tá voda, ktorá je v tej nafte, to sa nedá nejak odstrániť. Tak to primrzlo a preto auto ako naštartovalo, ale proste nedochádzal benzín do motora a tým pádom benzín nafta do motora, alebo teda pohonná hmota a tým pádom auto zhaslo vždy. Takže toto sa muselo rozmraziť, roztopiť, aby to ešte to, čo tam bolo, preprúdilo z nádrže do motora, aby mohli palce piesť a toto všetko fungovať. A dal mi ho do poriadku, tak ja ráno som štartovala, poď, môj zlatý, poď, ideme sa previesť, ideme spolu. A teda ideme, tak sa teším.
hovorila, že vám chystám nový kurz. Bude to kurz na srdiečko, vy, ktorý ešte neviete, ktorý ste nepočuli včerajšie video, takže to bude kurz na srdiečko. Bude to lásky plné srdiečko. Urobím vy, ktorý v podstate sa chcete naučiť pliesť košiky z pedigu a ste tu noví v tejto našej pedik a kurzy s rybiškou v skupine, tak tento kurz je vhodný aj pre úplných začiatočníkov, ktorí nedržali pedig ešte v ruke, ktorí nevedia, alebo keď ste boli v lúčkach napríklad na liečení a tam ste absolvovali kurz, že ste tam upletli prvý košík a chcete sa tomu venovať ďalej a neviete, ako pokračovať, alebo je to pre vás, ktorý vidíte na internete, na Facebooku tie moje príspevky a ste a chcete sa to naučiť a neviete, ako začať, tak tento kurz, rovnako ako aj ten kurz zdarma, tak aj tento kurz vo Facebookovej skupine Lásky plné srdiečko bude pre vás vhodný a naučite sa hneď aj novú uzávierku, aj ako začať, aj ako pliesť. Ja rozmýšľam, že tam urobím ten šenový vzor, len si to musím vyskúšať, pretože ako to tam je na tom vnútornom rohu, tak tam neviem, neviem si to predstaviť. Ono je to dobre na ovál, na obdĺžnik, na štvrc, a tak bude to určite dobre aj na ten vnútorný roh toho srdiečka, ale naozaj to musím zistiť, pozrieť to. To je kamion, kde má svetlo a zapomínanie. No, takže naučíš sa, ako začať, naučíš sa, ako pliesť, naučíš sa, určite tam dám nejaký vzor, uvidím, dám vám tam anketu, či s LHR šnúrou, či so šenou, taký ten točený, ktorý je v pedigovej škôlke. A naučíš sa uzávierku, ktorá bude krásne sedieť na srdiečko. Chcela som nachystať tie balíčky na tento kurz, tam budú 3 dna v tom balíčku a adekvátne množstvo pedigu, aby si si mohla jeden košiček upliesť so mnou na kurze a potom tie ďalšie dva budeš trénovať. Alebo si nevedela, ako, že ti lektorka na tom tvojom kurze pomohla, poradila, alebo ti aj ukončila sama ten začiatok na košiku a teraz ty doma nevieš ako, alebo si to aj robila sama, ale nepamätáš si to, tak teraz vlastne na tomto kurze ti to ukážem na kameru, ukážem ti to priamo z tvojej pozície očí. Všetky devčatá, ktoré už pletú na takomto plietli, na takomto kurze online, že bol naživo, tak vy už viete, ako to funguje, že sa zastavím, že aj sledujem, čo mi píšete, že aj sledujem, čo, v akom ste, v akej časti toho košika ste a viem aj rozpliesť tú danú vec, buď ten vzor, alebo viem rozpliesť aj ten začiatok, alebo viem rozpliesť aj tú uzávierku. V majstrovi uzávierok dievčatá mi poslali do Messengera, ja som to rozplietla do tej časti, kde to mali tie dievčatá, ktoré mi poslali tú fotku. A ja som ďakujem za, toto je úžasný like, lebo to vidím takto na diaľku. Kdežto, čo píšete tými malými písmenkami, to nevidím, pretože to mám ďaleko. No a
No a som rozplietla potiaľ, ako to táto žiačka moja krásna, šikovná potrebovala a spolu pomaly teraz toto daj sem pre túto stojacú osnovu a tam som to dala a čakala som, vždy mi musela ale napísať mám. Keď mi napísala mám, tak vtedy som povedala, teraz si chyť tento prúd, tieto dva, pozri, máš, mám. A dala som ich. A vtedy som ju vyviedla. A tie dievčatá, ktorým to už išlo, tak tým som nakázala pliesť podľa toho, čo už si pamätajú, aby pokračovali, aby to robili tak, ako keď už ja tam nie som, ako keď už nie sú na kurze, aby si to hovorili. A vždy vás učím hovoriť si to nahlas. Kľudne môžeš hovoriť nahlas. Z hora teraz zoberiem dva a idem dole. Teraz dola zoberiem dva a idem hore. Proste aj ja si to hovorím. A to pletiem 13 rokov, 14, tuším od 2007, takže už 14 rok pletiem. A hovorím si to, pretože čo sa mi môže stať, keď si to hovorím? To není, že ja som fachmán a ja si to neprebiem hovoriť. Ja som fachmán, viem to, milujem to, a pripomínam si to. A o to viac sa vám to dá do duše, do hlavy, do rúk, do oka. Najdôležitejšie je to oko. Ja tomu vždy hovorím, že keď to dostaneš do oka, aj tú uzavierku. Elenka, už ťa vidím. Čau. Keď to dostaneš do oka, tak aj o polnoci, keď ťa zatrasú, ako sa dokončuje tripárová, tak aj o polnoci ju dokážeš dať. Aj o polnoci ju dokážeš zvládnuť bez tých pomocných prútov. Mňa tie pomocné prúty vždy motali. Ale môžem to vyskúšať, že ako sa to pletie, ale neviem, či to budem vedieť. Ja to s pomocnými neviem. Ja to viem bez pomocných. Proste pletiem, pletiem, pletiem. Prídem, idem, pletiem, pletiem dokola a prídem na ten začiatko, koniec. Lebo tu som to nejak začala a teraz to idem ukončovať do toho začiatku. A tam vám to vždy pri tých tripárových vysvetľujem, vždycky pekne pomaly, pomaly vám to ukazujem, ešte vám ukážem finty, vďaka ktorým sa to dokážete naučiť, vďaka ktorým zistíte, o čo ide a aj vám to tam hovorím, čo v podstate z fotky, tam len vidíš ten úkon predtým a vidíš úkon potom, ale nevieš, ako to tam zapracovať. Kdežto ja vám to hovorím, vysvetľujem a už ste mi aj písali do Messengera a možno aj niekam tuto dole do týchto rôznych komentárov, že už to viete, že vďaka tomu opakovaniu a vďaka týmto informácia to chápeš, lebo vám ukážem, ktorý prúd je tam ako prvý, ktorý tam je, ktorý sa tam robí ako prvý a ktorý pri zapracovaní už tam je zapracovaný a teraz musíš ten tam doplniť. Alebo keď v tom kurze zdarma, tam máte tú uzávierku jednoduchú. Takže akýkoľvek košík, kedykoľvek s ňou vieš dokončiť. A košiček vždy potrebuješ dokončiť, keď pletieš. Proste potrebuješ tam urobiť tie uzavierky. A keď si úplný nováčik, tak v pedigovej škôlke máš tie uzavierky jednoduché. A tam to aj začína najjednoduchšou, potom trošička inou, potom zložitejšou a potom takou najzložitejšou, ale všetky ste ju dali. Zatiaľ, čo mi posielate e-maily, zatiaľ, čo mi posielate fotky, aj sem, čo pridávate do skupiny, košičky, tak už ste aj tak vysoko, že pletiete, áno, čo už máte základnú školu pedigu, tak už pletiete aj tú Madeirovú, jak teraz Martinka pridala, košiček, že urobila kruh a potom rozšírila vďaka Madeire, rozšírila košík a je to nádherný košík do stredu stola na ovocie, ako misa na ovocie a to je nádherné. Takže vy potrebujete začať tak, ako som to aj nastavila, že
mini kurz máte 5 dňový, ten zdarma. A každým dňom vám pribúdajú najprv také základné informácie, potom vám tam pridám ďalšie informácie, potom ďalšie. A prvé 3 dní máte informácie, aby ste pomaličky vám prichádzalo všetko, čo potrebujete vedieť, čo sa týka pletenia košikov z perigu pre tých úplných začiatočníkov. A potom vám tam dám úplne jednoduchý, krásny kurz, kde každá jedna z vás dokáže, ak chcete, upliesť základný košiček. Takže je tam ovál, aby ste to mali jednoduché. Máte tam už aj vzor, takže pletiete dva vzory, klasický, základný, a potom vám robím vzor v strede košička. A pritom pletiete jednou hrúbkou pedigu a cez to všetko tam viete mať vzor. A potom pokračujete znova a potom tam máte krásnu, jednoduchú uzavierku, ktorú každá z vás zvládne. A tam už sa potom môžete rozhodnúť, či si chcete tento kurz nechať, ten základný, alebo či pokračujete ďalej. A podobný je tomu, bude teraz tento kurz, ktorý chcem urobiť na to srdiečko, kde zase zvýšite svoje zručnosti a dovednosti, aby ste uplietli nielen ovál, ale už pôjdeme do vnútorného rohu, ktorý je medzi tou rytkou toho srdiečka, tento špic, a aj ten špic vonkajší. A pri tomto kurze bude veľmi dôležité to, aby ste dodržali tvar tak ako dole, tak aj hore v závierke. Aby ten roh, ten špic, bol dobrý aj hore a aby ten špic bol dobrý aj dole toho srdiečka. No a ja potrebujem len toto pripraviť, vyrezať tie srdiečka pre vás, urobiť balíček, odfotiť balíček, dať vám ho aj na stránku, kde si budete čítať, čo všetko kurz obsahuje, aby som vám to mohla nastaviť, aby ste si to mohli kúpiť. Samozrejme, vždycky robím na začiatok najlacnejšiu verziu toho kurzu. Tentokrát to bude tak výnimočná cena, tak to ste ešte takúto nemali na to živý online kurz, takúto cenu. A túto cenu vám dám do polnoci Valentína. Takže ak to dám dnes, tak to bude do zajtrajšej polnoci, ak to stihnem. Ak to dám zajtra, tak to bude do zajtrajšej polnoci. Takže budete mať buď od dneska 1,5 dňa čas, alebo od zajtra 1 deň čas. Ale tam nebudete musieť rozmýšľať nad ničím, pretože tam naozaj vám dám takú cenu, že a potom teda po polnoci tam sa prehodí cena vyššia za pozajtrajšie prehodice. Že už teraz je dobré to sledovať, teraz je dobré to si to pozrieť, pohľadať, len nechcem, mám stránku, už mám aj linke na stránku, ale nechcem vám to tam dávať, lebo ešte tam nemám tie srdiečka, nemám tam tie balíčky, nemám tam tie informácie všetky dané, aby ste nemuseli nad tým rozmýšľať, že či chcem ísť do toho, či nechcem, ale aby ste si povedali, tak toto zainvestujem do seba a toto dám. A teda mám pre vás ozaj nádherné riešenie a nádherný kurz. A samozrejme, ako vždy, tie informácie, ktoré vám hovorím mimo kurzu a plus, aj keď sa ma tam opýtate na niečo, tak vám to viem tam odovzdať, viem vám odpovedať, viem vám povedať. A potom ešte aj keď pridávate k tie košičky aj následné dni, tak tá skupina tam vždy je celá, vždy tam všetci zostávate a vždy si tam môžete pridávať košičky. Jež, ja som sa aj zabudla opýtať, či počujete dobre, dajte like, či počujete. Stačí buď ten palček hore alebo srdiečko, aby som videla, že ma počujete. Ale teda videla som tie veľké obrázkové tapety, alebo jak sa to hovorí, nálepky, že čo pletiete. Budete aj dneska niečo pliesť, teda okrem varenia, som sa pýtala, čo budete variť. Ja si nesiem v košičku rybu,
také filetky som, ďakujem, vidím, úžasné baby moje zlaté, som teším. Ja som si zobrala filetky a šalatové uhorky, kde si nakrájam, a také caciky, ak sa to volá caciky, tak to si chcem urobiť. A teda taký šalát s jogurtom bielým. Takže šalát cacikový, ešte pozriem do jednoty tam, čo máme, že si kúpim šalát taký živý, to si tak premiešam. Alebo teda ten budem si prikusovať a rybu len tak na olivovom oleji s nejakým korením, čo tam mám, solčanku som si zobrala. A tak len na papričke si robím obed, taký jednoduchý, lebo sa mi podarilo schudnúť 5 kg. A veľmi sa teším a chcem v tom pokračovať, aby som do jary a do leta išla naspäť na moju váhu, ktorú som mala ešte pred, ešte keď som chodila do tej práce, odtiaľ ma prepustili, tam som mala menej kilo, som bola stále v pohybe, stále som chodila, hýbala som sa, teraz som to zmenila na, teda na posielanie tých balíčkov, takže už tomu pohybu bolo menej. No a nakoľko sme teraz sťahovali dielnu, tak sa mi nedalo ísť von na tú chôdzu, lebo to vždy 2 hodiny a ja som sa rozhodla teraz, že idem presťahovať dielňu, porobím mám balíčky a potom začnem znova chodiť a znova vám zase z tých chôdzi budem hovoriť informácie, nahrávať videjka takto na živo ako teraz, aby sme sa vedeli zdokonalovať v tom letení. A ja som počula také nádherné prirovnanie, že v podstate to naše pletenie, a ja keď som začínala, tak som sa učila viac rokov tie základné veci, lebo ja som vyšlapávala ten chodníček sama a išla som dopredu každým dňom s niečím novým. A aj vy ste v takom štádiu, že zo začiatku pletieš sama, učíš sa to sama, ako nám povedala Ľubka, že ona chce byť samouk. Áno, je to úžasné byť samouk. A je to ako ten bambus pod zemou. Som počula, že v reále, v skutočnom živote, bambus, že 5 rokov rastie pod zemou. Že on pod zemou 5 rokov zbiera silu a 5 rokov pod tou zemou sa chystá na to vystrelenie hore, a že potom dokáže narásť za jeden rok, tam som počula, že aj 30 metrov. Ja neviem, čo je na tom pravdy, pretože ja som bambus videla len možno dvojmetrový, trojmetrový. Ale možno sú to bambusy, ktoré rastú niekde v tej Indonézii, že tie je niekde aj v mori, v hĺbke, lebo naozaj nevieme, nepoznáme tie rastliny celého sveta. A tiež aj vy sa možno nejak chystáte na niečo 5 rokov, alebo niečo skúšate 5 rokov, niečo sa učíte sami 5 rokov. A potom si sadnete k videonávodu a vystrelíte ak rakety a dokážete to, čo ste ani netušili, že ako sa to dá, tak zrazu máš informáciu, pozri toto takto urob, pozri toto urob takto, pozri toto urob takto. A ty zrazu dokážeš, jak dievčata, ktoré sa v auguste prihlásili, jak Ingrid Totová, alebo Jarmilka, alebo Elenka, alebo Klára Kriková, tak to sú úžasné veci, alebo Ľubka Dufeková, alebo proste vy všetky, teraz v rýchlosti Katuška Mankošová, ešte z gardy spred 2 rokov, ktorá vám aj nahrala video, aby ste využili k narodeninám, k meninám, k Vianociam, ak ona má narodeniny a má aj meniny naraz v novembri a vlastne jej rodiny príslušníci pokúpili videoknihy. A pre ňu to bol, tam je to obrovský dár, keď vy nemusíte behať po obchodoch a zaháňať nejaký sprchový gel, zháňať niečo, čo môžete dať každý rok tomu človeku, len aby ste mu niečo dali. Ale že môžete ísť, môžete kúpiť tomu človeku, alebo sa celá rodina môže vyskladať po 10, po 20, po 5 eur,
a kúpite tomu človeku hodnotný dar, ktorému on sa teší a viete, že ho chce. A to je na tomto úžasné. Tam sa spojí to chcené s tým užitočným. A tak, ako aj ten bambus dlho rastie a vy sa niečo učíte a chcete a rozhliadate sa a neviete, čo sa opýtať, pretože nováčik nevie, čo sa má opýtať. Iba zisťuje, keď ste v tých skupinách rôznych pedagogových, kde niekedy cítim ja, že ma tam nechcú, nevyzdieľajú tam niektoré moje videá. Alebo napríklad ja tam dám predajnú akciu do dnešnej polnoci a administrátor ma schváli za týždeň. Tam už je to vypnuté. Ale ako poriadku ja akceptujem tieto veci a je úžasné potom zase na vás, že si ma vyhľadáte a idete sem. A tu potom máte tie informácie hneď. Tu máte tie informácie hneď a rýchlo a môžete využiť tie výhodné ponuky čím skôr. Alebo vtedy, keď sú aktuálne. A plus, keď dáte e-mail, tak vám pošlo ten e-mail. A zase vy, ktorí nechcete byť v tých e-mailoch, že si poviete, ma to obťažuje, alebo je to pre mňa spam, alebo podobne, tak sa odhláste. Je to v poriadku, tak, jak som vám hovorila minule. Takže aj teraz ja budem, vy, ktorí ste v e-mailoch, tak vám to pošlem aj do e-mailu. Pošlem to vám všetkým, aj čo ste tam začiatočníci, aj čo ste tam už pokročili. A uvidíme, či sa uvidíme v tomto jedinečnom kurze Lásky plné srdiečko, alebo či zase budete čakať na niečo iné. Všetko je to v poriadku, lebo každý z nás je na nejakej tej ceste toho vzdelávania sa. Či to je v košíkoch, či to je nejaké to osobnostné vzdelávanie, či to je vzdelávanie aj tam, kde chodíte do práce, keď do vás váš zamestnávateľ investuje a chce, aby ste vedeli nejaké nové veci v tom, v čom pracujete, tak je to úžasné, pretože to, čo dostaneš do hlavy, čo ti niekto povie a niekto ťa to naučí, pozri sa, takto to urob, tak to ti nikdy nikto nezoberie. Aj keby si mala žiť niekde inde, že zo dňa na deň sa musíš vysťahovať a ísť niekam preč, alebo proste čokoľvek, to, čo vieš, to, čo ovládaš, to proste už vieš. A vieš to chytiť do rúk a vieš to odovzdať ďalším ľuďom a vieš to naučiť, alebo si s tým vieš zarobiť. A to je hlavné. To, čo dokážeš, to, čo vieš, to ti nikto nevezme. A vy všetci, ktorí už pletiete, nielen teraz od augusta, alebo sa pridávate do týchto minikurzov, do pedagogovej škôlky, pokračujete v základnej škole pedagogu. Teraz už ste tu viacere, ktoré pletiete podľa strednej školy pedagogu. Už sú tu gondoly podľa vysokej školy pedagogu. Tak to vám nikto nezobere. A keď budeš pliesť prvý košik podľa návodu, druhý košik už budeš pliesť sama a keď niečo zabudneš, otvoríš návod a ideš podľa návodu. A potom pletieš ďalší košik a ideš znova podľa návodu. A potom zase ideš bez návodu a iba to, čo nevieš, nie si istá, ideš podľa návodu. A ďalším a ďalším a ďalším košikom sa zdokonaluješ. A o tom to je, že potom to dostávaš do rúk, do tej zručnosti, do oka, do hlavy a ideš, rastieš jak ten bambus. Rastieš do tých 30 metrov jak ten bambus. To je úplne super. Takže vy, ktorí už pozerávate tieto videá, už viete, že som odločila už sem k nám. Otočiť. Niekedy idem v stredu a ja potom asi kúpim korenie ísť do jednoty. Takže idem do obchodu, pred obchodom sa vypnem a potom sa k vám zase prihlasím. Uvidím kedy. Lebo viete, že ja keď niečo zbadám alebo niečo mi napadne, alebo aj keď už sa mi podarí urobiť tú akciu, tak, alebo teda tento kurz pre vás, tak sa
sa prihlásim a odvysielam vám to. A keď nie, no tak pondelok, zajtra je nedeľa. Aj tu sa teším, že si odpočiniem. Chcem si urobiť, môj muž je masér, tak ja vždy poviem, že a urobil doma taký elektrický krb, taký z infračerveného žiariča, to mi urobil na Vianoce. A to prehrieva vnútro, klby a ja sa teda vždy zohrejem pred tým krbom a potom idem na stôl, pomasíruje, takže chcem si urobiť taký relax deň, aby som krásne zrelaxovala, aby telo zrelaxovalo, aby sa mysel vyčistila a aby duša poopriala. Dámy moje zlaté šikovné, ja vám prajem nádherný deň, nádhernú sobotu, aby ste boli spokojné, krásne, šťastné, aby sa vám všetko, čo chytíte do rúk, podarilo. Majte sa krásne a do pletenia. Čakaj, tak.